Je tu ďalší diel romantickej série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie, kde sa venujem vytváraniu virtuálneho domu tak, ako to robí React.js. Na vakate som v kapitole menom vlasy a čaká ma tu level s poradovým číslom 3. Renderujeme koreňový element, koreňový tag menom app. Nemáme tu žiadne vlasy, nemáme tu žiadny stav. Keď sa tá funkcia app zavolá, tá nám do domu, do virtuálneho domu vráti div. Takže potomok menom div, ten div nemá žiadne vlasy. A v tom dive sa používa metóda map na pole predmetov. To pole predmetov tvoria dva objekty, takže sa nám vrátia dva užívateľské elementy menom zobraz predmet. Takže to bude potomok, dieťa, zobraz element, zobraz prvok. No a máme tu aj vlas menom predmet a hodnotou toho prvého display itemu bude prvý prvok pola predmetov, čiže tento objekt. Skopírujeme to a vložíme to sem. Stav prázdny. Keď sa pozrieme na funkciu zobraz predmet, prijíma vlasy, to je ten náš objekt. Takže budeme mať prístup k tomu objektu. Ako vždy, najskôr dáme div. Ako potomka, ten div nemá žiadne vlasy. Máme tu textový úzol. Text. A máme tu argument vlasy. Sme tam poslali objekt s vlastnosťou predmet. No a ten objekt, ktorý sme nazvali predmet, má vlastnosť cenu a cena je 50. Takže prvý text bude cena, dvojbodka, medzera a 50. Ideme na druhý textový úzol, na tento úzol. Tam máme najskôr text popis, dvojbodka medzera a pozrieme si na ten objekt vlasy, tam máme tu vlastnosť item a konečne to, čo nás zaujíma, popis, je to klobúk. Takže chceme si asi kúpiť klobúk a vrátime potom ďalší užívateľský element menom poloha, veľké písmeno, tak je to vždy pri užívateľských elementoch. Máme tu dva vlasy, najskôr to bude mesto, no a k tomu mestu sa dostaneme cez vlastnosť poloha a mesto. Je to prehodené, to poradie. Ideme až k tejto vlastnosti. Takže mesto bude Montreal. A bude tu aj druhá vlastnosť. Takmer som na to zabudol. Druhou vlastnosťou bude krajina.
V prípade tohto nášho prvého objektu, v prípade prvého display elementu, to bude Kanada. Je 15 hodín. Aktualizovať žiadny stav. Hneď sa ideme pozrieť na tú funkciu poloha. Prijíma objekt. Tým objektom je objekt s vlastnosťami mesto a krajina. Návratovou hodnotou do domu je div. Do virtuálneho domu je div. No a ešte tu máme aj textový uzol. A čo bude obsahom? Mesto Montreal v Kanade. S príslušnými medzerami samozrejme. Montreal v Kanade. Odoslať. Ideme späť do tej funkcie app. Prvý objekt sme spracovali, teraz ideme spracovať tento objekt. Takže k tomuto divu, čo je tento div, pridáme ďalšieho potomka, zobrať predmet, display item, má vlasy, vlas menom predmet. Tým predmetom bude tento objekt. Takže si ho skopírujem a vložím sem ako hodnotu vlastnosti predmet. Žiadny stav. Ideme do funkcie zobraz predmet. Vidíme, že tu máme div. To si vlastne zopakujeme túto štruktúru. Bez vlasov, prvý textový uzol, druhý textový uzol a užívateľský tag, užívateľský element. Takže div máme, pridáme si text, zložíme to zo slov cena. Cena bude tento raz 100. Medzeru by som tam myslím, že mal mať. Pridáme ďalší textový uzol. Popis. Popis je, že sú to topánky. Medzera by tam mala byť. Dobre, a ideme teraz na ten užívateľský element menom poloha. Len je to v tom dive, tak nie je toto plusko, ale plusko, ktoré patrí k divu. A urobil som chybu. Klikol som na plusko, dúfam, že áno. Takže urobil som toto. Toto a potrebujem pridať naozaj ďalšieho potomka menom poloha. Neviem, kde som klikol predtým. A teraz máme tam dve vlasy. Dva vlasy. Nie dve. Takže prvá vlastnosť mesto. Má vlasy. Vlastnosť item. To je toto. A to je tento objekt. Objekt poloha a mesto. Mesto je Chicago. A druhou vlastnosťou je krajina. A pošleme tam
krajinu, ktorý dostaneme tak, že si pozrieme na tie vlasy, vlastnosť item, čo nám dá tento objekt, tento celý objekt, tam si nájdeme vlastnosť poloha a to je opäť objekt a zaujíma nás krajina, čo je USA. Aktualizovať stav žiadny. No a teraz sa pozrieme na ten element poloha, na funkciu poloha. Dostali sme tam objekt vlasy, čo je vlastne tento objekt. My sme tam prehodili poradie tých kľúčov. A čo máme s tým robiť? Máme vrátiť div, ktorý bude obsahovať textový uzol. Takže text. A je tam mesto, čiže Chicago. Potom je tam reťazec in, medzera pred, medzera za. A nakoniec tu máme krajinu po medzere USA. Odoslať. No malo by to byť hotovo. Virtuálny dom si overíme, či je v poriadku. Áno. A ešte urobíme skutočný dom. To znamená, vynecháme tie užívateľské tagy. Začíname týmto divom. To bude koreňový div v skutočnom dome. Ďalší div budú v tom hlavnom dive dva divy, takže div. A teraz som si mal pozrieť, a netreba, nie sú žiadne vlasy, a teraz si pozriem text. Prvý text bude cena 50 a druhý text bude popis klobúk. Dúfam, že som si to zapamätal. Takže textový uzol, cena 50 aj s príslušnou medzerou a ešte jeden text, to bol ten popis. Popis klobúk alebo topánky. Vyskúšame klobúk. Dobre. Teraz tá poloha. To pôjde preč, lebo to je užívateľský element. Div ten bude. A text bude Montreal v Kanade. Takže tento div. Potomok tohto divu. Malo by to byť tak, alebo tohto div, dúfam, že som ukazoval na tento. Takže div, žiadna vlastnosť a tu bude text. Vidíme, že tu je div na rovnakej úrovni, je to súrodenec textu. Tuto bolo norené v polohe. Montreal v Kanade. Veľké C. Dobre, ideme na tento druhý. Takže k tomu koreňovému pridávame div a potom text bude cena 100 a popis topánky. Takže najskôr tento div. Teraz pridáme dva textové uzly. Cena bola 50 alebo 100. Vyskúšame stovku. Dobre. Textový uzol. To je popis. To byť topa.
Dobre, ideme na tento deal. A text tam bude Chicago, USA. Div. Text. Textový úzol. S obsahom Chicago, USA. Máme hotovo. Skutočný dom vidíme, že je kratší. Ako takmer vždy. Odoslať. A level označením 3 je za nami.